Vitajte pri sledovaní inštruktážneho videa pre ovládanie set-top-boxov. Časť nahrávanie. Ak ste si nestihli pozrieť svoj obľúbený program alebo niečo bolo jednoducho také dobré, že by ste si to chceli pozrieť ešte raz, využite našu obľúbenú funkciu nahrávanie. Stačí vám k tomu jednoduché nastavenie a použiť buď USB kľúč alebo externý harddisk s minimálnou veľkosťou 8 GB a maximálnou 1 TB. V tejto ukážke budeme používať USB kľúč veľkosti 32 GB od nami odporúčanej značky XP Patriot. Ako postupovať? USB kľúč pripojíme do jedného z dvoch dostupných USB portov na set-top boxe. Prvý sa nachádza na prednej strane a druhý na zadnej strane zariadenia. Po jeho pripojení sa na televíznej obrazovke zobrazí oznam, ktorý nás informuje o nájdení USB zariadenia. Priamo z tohto úvodného okna sa prostredníctvom zeleného a následne hneď na to modrého tlačidla na diaľkovom ovládači dostaneme do okna Disk Info, kde prebieha úvodné nastavenie USB kľúča pre nahrávanie. Do okna Disk Info sa vieme samozrejme dostať aj iným spôsobom, a to cez základné menu a jeho položku nahrávanie. Vyberieme si tam dve z ponúkaných možností, či už nahrávanie alebo plán nahrávania. V oboch týchto možnostiach sa taktiež cez modré tlačidlo dostaneme do už spomínaného okna Disk Info, ktoré okrem iného obsahuje všetky dôležité informácie o harddisku, či už je to jeho názov, kapacita, obsadené aj voľné miesto vyjadrené v číslach aj graficky. V samotnom okne je potrebné nastaviť režim disku nahrávanie a spustiť samotné formátovanie disku. Upozorňujeme vás, že formátovaním stratíte všetky dáta, ktoré ste mali na harddisku uložené. Toto formátovanie môže trvať niekoľko minút a budete na to upozornení oznamom na obrazovke Formátovanie ukončené. Teraz vám už nič nebráni začať nahrávanie. Pre našich zákazníkov sme si pripravili 4 rôzne druhy nahrávania. Okamžité nahrávanie slúži na nahrávanie aktuálne sledovaného programu. Spúšťame ho jednoduchým stlačením tlačidla nahrávanie na diaľkovom ovládači a ešte to potvrdíme tlačidlom OK v nasledujúcom okne. Ako dôkaz nahrávania nám slúži blikajúci červený znak v pravej hornej časti obrazovky a na červeno blikajúca dióda na prednom paneli set-top boxu. Pokiaľ blikajúci červený znak na obrazovke pôsobí rušivo, máme možnosť ho cez tlačítko Exit vypnúť. Ukončenie procesu okamžitého nahrávania sa vykonáva tým istým tlačidlom, ktorým sme ho aktivovali. Opäť sa objaví potvrdzujúce okno s otázkou o vypnutí nahrávania. Potvrdíme tlačidlom OK, nahrávanie sa ukončí a nahrávka sa uloží. Druhou možnosťou nahrávania je tzv. EPG nahrávanie. To môžete uskutočniť pomocou použitia Multi-EPG. Toto okno si vyvoláme dvojitým zatlačením tlačidla EPG na diaľkovom ovládači alebo cez základné menu cez položku nahrávanie, plán nahrávania. V zoznamoch relácií si vyberieme reláciu z budúcnosti, ktorú si želáme nahrávať a zatlačíme červené tlačidlo ako symbol EPG nahrávania. V novootvorenom okne máme už preddefinovaný kanál aj dátum nahrávania s možnosťou úpravy času začiatku a času ukončenia nahrávania. Máme možnosť to zmeniť z dôvodu, ak predpokladáme skorší začiatok alebo neskorší koniec, ako je udávané v informáciách o relácii od konkrétnej televíznej stanice. Numerickými klávesami nastavujeme ešte názov nahrávanej relácie, alebo ponechávame to v takom stave, v akom je to preddefinované. Priorita uloženia znamená nastavenie možností, čo má systém vykonať v prípade, ak počas nahrávania dôjde k obsadeniu plnej kapacity disku. Čo sa stane v prípade, ak si vyberiete možnosť zmaž kedykoľvek? V prípade naplnenia disku sa realizuje nahrávanie na úkor relácií, ktoré boli nahraté pod týmto režimom. A čo v prípade, ak vyberiete možnosť upozorniť pred zmazaním? O naplnení kapacity disku počas iného nahrávania nás upozorní samostatné okno a až po našom potvrdení pokračuje ďalšie nahrávanie. Je tu predsa len ešte jedna možnosť zmazania, a to manuálne zmazanie. Tá je najbezpečnejšia, čo sa týka ochrany nahrávok. Takto označené nahrávky môžeme z disku vymazať len my sami, a to manuálnym zmazaním z harddisku z okna Zoznam nahrávok. Takto pripravené nahrávanie jednoducho potvrdíme červeným tlačidlom, ktoré reláciu uloží do okna Plánované nahrávky. Tam bude čakať na svoj začiatok času nahrávania.
V okne Multi EPG sa označí zelenou páskou, čo je symbol jednorázového nahrávania. Máme aj možnosť časového nahrávania. Aktivuje sa veľmi podobne ako nahrávanie EPG, teda cez Multi EPG okno. Časové nahrávanie si zvolíme zeleným tlačidlom alebo prostredníctvom základného menu Nahrávanie, plán nahrávania. V novootvorenom okne vyplňame potrebné údaje. Volíme, či chceme časovú nahrávku realizovať jednorázovo alebo periodicky. V prípade periodickej voľby vyberáme aj konkrétny deň v týždni. Následne vyberáme presný dátum nahrávky, čas spustenia nahrávky, ukončenie nahrávania, zvolíme si požadovaný kanál, meno, pod ktorým sa nahrávka uloží a prioritu uloženia. Takto vyplnené okno uložíme červeným tlačidlom Ulož a nahraj, čo nám spôsobí uloženie relácie do zoznamu plánovaných nahrávok, kde bude vyčkávať na zadaný čas spustenia nahrávania. Poslednou možnosťou nahrávania je tzv. Periodické nahrávanie. Je to úplne ideálna možnosť pre tých z vás, ktorí si chcú svoje relácie, ktoré sa opakujú pravidelne pod rovnakým názvom, jednoducho nahrať. Periodické nahrávanie taktiež spustíme pomocou okna Multi EPG, výberom relácie z budúcnosti a následným stlačením tlačidla OK na diaľkovom ovládači. Z ponúknutých možností si zvolíme periodické nahrávanie relácie, ktoré vyhľadá v dostupnom zozname všetky relácie s rovnakým názvom. Následne ich umiestni do okna, v ktorom si ich môžete prehliadať. Nájdený zoznam následne uložíme cez tlačidlo Ulož a nahraj do zoznamu plánovaných nahrávok. Takýmto spôsobom sa za predpokladu dostatočného miesta na disku nemusíme strachovať, že prídeme o svoju obľúbenú reláciu až do momentu, pokiaľ to sami nezrušíme. Samotné zrušenie periodického nahrávania sa realizuje taktiež v okne Multi EPG na už nastavenej relácii, ktorá je označená symbolom modrej pásky ako symbol periodického nahrávania. Po zatlačení tlačidla OK si zvolíme možnosť zrušiť plánované nahrávanie. A je to. Nech už ste nahrávali pomocou ktorejkoľvek zo 4 možností nahrávania, všetko je uložené na jednom mieste. Zozname nahrávok. Zoznam obsahuje meno nahrávky, pod ktorou sme si ju uložili, logo kanálu, na ktorom to bolo vysielané, dátum, kedy to bolo vysielané a dĺžku nahrávky. Priamo z tohto okna si nahrávku vieme s tlačením tlačidla OK spustiť, či žltým tlačidlom zmazať zo zoznamu, alebo dokonca zoradiť pomocou červeného tlačidla podľa abecedy alebo podľa dátumu. Zeleným tlačidlom vzájomne prepíname medzi zoznamom už nahratých nahrávok a zoznamom plánovaných nahrávok. Spustenú nahrávku potom ovládame presne ako sme zvyknutí na našom DVD prehrávači, teda tlačidlo play, dozadu, dopredu, skok na začiatok nahrávania a tlačidlo stop pre ukončenie. Len pre vašu informáciu, všetky nahrávky, ktoré sú nahraté na našich setoboxoch, sa dajú pozerať len na setoboxoch a samozrejme pre vlastnú potrebu. Tak už vám želáme len príjemné nahrávanie.